Regionálna značka predstavuje systém značenia domácich, regionálnych, respektíve lokálnych výrobkov, ktoré sa svojím charakterom viažú k určitému územiu. Životaschopná regionálna značka napomáha zviditeľniť región a upozorňuje na jeho kultúrny, historický, prírodný potenciál, zhmotnený v zaujímavých produktoch a službách. Upriamuje pozornosť na miestne zdroje, prispieva k podpore, posilneniu a rozvoju miestnej ekonomiky. Hotel Hradná stráž sa nachádza v zámockom parku obce Topolčianky. Vďaka svojej polohe v príjemnom prostredí a vysokej úrovni poskytovaných služieb je vhodným miestom pre oddych a relax. Hotel ponúka ubytovanie v komfortne zariadených dvojlôžkových izbách a apartmánoch. K dispozícii sú tiež konferenčné priestory, hotelová reštaurácia s galériou obrazov a salónik vhodný pre uzavretú spoločnosť, rokovania alebo rodinné posedenia. Súčasťou hotela je aj letná terasa, wellness a bowling. Juraj Bako pochádza z včelárskej rodiny a včelárstvu sa venuje už od svojich 12 rokov. V súčasnosti obhospodaruje 50 včelstiev, ktoré sú umiestnené na 3 stálych stanovištiach. Od týchto včelstiev získava druhové medy ako kvetový jarný, agátový, lipový, kvetový letný a slnečnicový. Je držiteľom ochrannej známky kvality Slovenský med. Elena Hadvigová z Alekšiniec sa venuje výrobe dekoračných keramických predmetov, obkladov pecí, krbov, kachlí a záhradnej keramike. V jej ponuke nájdete krásne darčeky, keramické ručne modelované zvonce, aromalampy, fontány, kvetináče a zvonkohry. Juliana Hadvigová žije a pôsobí v obci Alekšince. Vo svojej tvorbe sa venuje výrobe záhradnej keramiky, obkladov pecí, krbov, kachlí a dekoračných keramických predmetov. Väčšinu jej diel plných fantázie a originality tvoria zabudované keramické obrazy, kachle a krby, svietidlá a veľké sochy. Rozmanitosť flóry Karpatskej kotliny vytvára predpoklady pre jedinečnosť peľu a medu v našom regióne. Jozef Bojda sa so svojimi 35 včelými rodinami umiestnenými na 3 stanovištiach v obci Čakajovce špecializuje na produkciu jednodruhových medov: repkový, agátový, lipový, slnečnicový, lesný a medovicový a včelieho obnôžkového sušeného peľu výhradne z nitrianskeho regiónu.